technický pracovník Mníchovskej galérie moderného umenia Pinakotek tajne vystavil svoj vlastný obraz. Pod rúškom noci inštaloval svoje dielo medzi velikánov, ako sú Manet, Klimt či Van Gogh. Obraz na stene galérie visel niekoľko dní. Podozrivé dielo si nevšimol nikto z návštevníkov, upozornil naň až jeden zo strážnikov galérie. Podľa polície chcel muž týmto spôsobom dosiahnuť umeleckú slávu, miesto toho teraz čelí obvineniu z poškodzovania cudzej veci, keďže vyvrtal do múru niekoľko dier. Za mňa je to frajer. Frajer, veď jasne, že mi sa to páči. Viete prečo? Lebo to není ľahká vec, vedieť niečo tak naimitovať, aby to niekoľko dní, že vedľa takých majstrov nikto nespoznal. Ja poviem za seba, prečo, lebo ja som také rád niečo raz dokázal. Bol som štvrtak na základnej škole, som skončil tretí na olympiáde v angličtine. Mňa tam prihlásili, ja som nevedel, čo tam robiť, ale boli len také písomné testy, kde spoj obrázok so slovíčkom anglickým, alebo doplň sloveso anglické. A to som nejak natypoval a vyšlo mi, že som vo finále, hej? Natypoval? Lenže vo finále bol problém, že tam už bolo treba tú ústnú časť, akože konverzácia, a tu ste si vyťahli tému. A ja som vyťahol a tam bolo, že in the restaurant. A ja, že ula. A teraz som si spomenul, hovorila moja učiteľka predtým, jak som to myšlel súťaž, že aj keď nevieš, len rozprávaj, lebo musíš byť plynulo. Keď plynulo, to urobí dojem. A ja som normálne spustil, ale priateľ to... Ty a plynulo? Počujem. Veď toto. Ale ja som spustil takú tú hatlaninu, že Šimkovičovi mi závidela. Ale prišiel som, kde tu som obchal nejaké slovičko, čo som si spomenul, aby to vyzeralo. Čiže to vyzeralo nejak tak, že ten šéf komisie povedal welcome in the restaurant. A ja že... A on že, and your order. A ja som spustil, že I'll take out for some our pizza and word thanks to someone's apple who has helped. A teraz oni na mňa pozerali tak každú chvíľu prikývali, tak pozerali na seba, že či rozumejú to. Jedna, že a ja som si takto išiel. A ja som normálne skončil na treťom mieste. Čiže ja som bol taký hrdý, ale teraz počúvajte, skončilo to. Boli ste traja, nie? Mňa zobrali vo finále, dali ceny a teraz tam bol ten víťaz. A teraz mi priviedli k nemu, oni, že toto je ten víťaz a teraz tam, to hovorí, no tak sa porúbim, že vy sa budete rozprávať. Hovorí, to bude iný level. A ja som tak, mne tak stiahlo zadok, tak vysklo mi v hrdle, som tak pozrel na toho chlapca, hovorím, tak kývo, nech začne on. A on tiež taký bol nesvoj a on začal, že tomáš na Apple, tomáš na... A ja, že Ježiš, áno. Áno, to je môj človek. Ale to bolo dávno, to bolo tesne potom, jak skôla revolúcia a nikto nevedel po anglicky tu nám. Dneska by to dopadlo úplne inak. Málo kto ovláda tento jokšírsky dialog. Ja som tam ostal pri ňom. Troška mám taký pocit, že si tí abstraktní umelci ako robia zle sami, lebo bol som na zopár výstavách, kde ten obraz mi nič nehovoril. A v katalógu som si prečítal, čo to má ako byť. A niektorí si už z toho robia ako vyslovene srandu, že je tam obraz. Umelkyňa namalovala známy kosoštvorec s čiarkou uprostred a v katalógu je o tom napísané. Umelkyňa svojím konceptuálnym majstrovstvom dokázala odhaliť falošnosť spoločenských hierarchií a množstvo ilúzií, ktoré vďaka postmoderným symbolom vysvetľujú zničujúcu úlohu sexu v živote moderného človeka. Tým moderným umením je to často zložité. Ja som kedysi hral v divadle Ungel takú hru Picasso. Hral som Picassa s Vilmou Cibulkovou, ktorá mi robila partnerku. Hrali sme to asi 6 rokov, okolo 250 predstavení a veľa som sa musel o jeho živote si naštudovať. A on bol za svojho života, hádam, najúspešnejší komerčne maliar vôbec v histórii, alebo jeden z naj. A urobil asi 45 000 rôznych artefaktov a cez deň urobil aj 4-5 rôznych
nákresov a za strašné peniaze to predával a on si miestami aj z tých ľudí, aj sám zo seba robil tak trošku prču, že ako tí ľudia toto kupujú, naletia. A potom som videl takú výstavu v Paríži, to bolo, že Picasso erotik. Erotický Picasso, tam bolo asi 300 diel a bolo tam presne to, čo Marián hovoril. Takej podobe, vonakej podobe, mužské, ženské, veľké, a len toto. Ja som si uvedomil, že ja už ako dieťa, koľko takých diel ja som poplotol. Si mi pripomenul s tým Picassom prezident francúzsky bývalý de Gaulle. Neviem, či si pamätáte jeho podobu. Vyzeral dosť tak... Podivne. Nožtek mal taký väčší. No, presne. Tak bol na jednej výstave a hral sa na znalca, tak sa postavil pred obraz a povedal Mané a sprievodca mu hovoril Monet. Išiel pre ďalší obraz a povedal Van Gogh a sprievodca povedal Gauguin. Prišiel pred ďalší obraz a povedal, ale toto je určite Picasso. Je mi ľúto, pán prezident. Zrkadlo. Ja nikdy nezabudnem, my sme pred rokmi, teda už je to dávnejšie, boli na návšteve u našej tety v Los Angeles s manželom a zobrala nás do toho slávneho veľkého múzea, do Getty múzea a zobrala nás teda aj do takej galérie moderného umenia, hoci nás tam teda veľmi neťahalo, ale išli sme a tak, aby sme nevyzerali, tak sme postávali pred každým tým obrazom, čo, nič nám to, ale dobre, postali sme a potom vidím biele plátno, čisté biele plátno a len sprava, doľava taká čierna čiara. Tak sme tak stáli s mužom pred tým obrazom a zrazu dobehla tá tetka naša a povedala, čo tu stojíte, ponáhľate sa, veď to je preškrtnuté. A